Konečne mám tento virálny produkt doma aj ja. Teraz ho môžete mať aj vy, nie za 30, ale iba za 8 eur. Je to virálny stylingový fén, ktorý má v sebe 5 vymeniteľných hlavíc. A dokážete si s ním urobiť aj takéto veľmi pekné vlnky. Alebo niečo takéto jemnejšie. V tomto balení nájdete 5 hlavíc. Toto je fén. Toto je kefa, s ktorou si češete, ale zároveň vám aj vyrovnáva vlasy horúcim vzduchom. Veľmi rada ju používam, je dobrá. Nemusím si potom už vlasy vyrovnávať. Toto je kefa na objem. Ešte takéto dva nastavce na vlnky, ktoré sa točia buď doprava alebo doľava. Takže máte 5 stylingov v jednom. Manipulácia s týmto je veľmi jednoduchá. Tu si prepínate teplotu a tuto si meníte tie hlavice. Takže nezabudnite zadať tento kód vo vyhľadávači Temu alebo kliknite na môj link v bio. A môžete ho mať aj vy za cenu 8 eur.